Rusko, prosím, ukonči to. Zomrelo ďalších 27 000 ľudí v Kieve a to všetko iba kvôli tebe. A čo s tým urobíš? USA ti už nepomôže, tak sa vzdaj, nemá to cenu. Nie, čo si myslíš? Ty ožralec ruský, mám síly a síly. To sa ešte uvidí. Co ty myslíš? No nie, že ma zbombarduješ, že? Niečo podobné. Nie. To nemôže byť pravda. Už som tie bomby zachytil. Sme v háji. Yes! Dopadlo to na Kiev a na ich armádu. Yes! Rusko, neraduj sa. Ale pre mňa je to utrpenie. Už som ti hovoril, že ma to nezaujíma. Aj tak teba to nezaujíma. Tak takúto Ukrajinu si ešte nevidel. A ja sa ťa mám teraz bať? Či? Čo to sám uvidíš? Mám, Kerim, yes! Nevyplatilo sa na mňa útočiť Rusko. Počkaj, čo? Ukrajina, ty si to jak zvládla? Bomby mi pomohli. Odkiaľ máš tie rakety? Odkiaľ? Vieš, že si ma išiel bombardovať? Tak odtiaľ ich mám. Ha. Ideme na Čierne more. Kde to práve vlastne sme? Moc neviem, ale opýtam sa. Hej. No? Môžeš ísť za kapitánom? Jasne. Kde sme? Ja nerozumím po Slovácku. Dobre, ale demujej. Des daleko pri Rosiu della Boria Moria. Za chvíľu sme v Rusku.